Toto je jeden z dôvodov, prečo má stále profil na Zoznamke alebo Tindri, aj keď je s tebou. Potrebuje si dokázať, že za niečo stojí. Možno to ani nie je o tom, že by hľadal niečo konkrétne. Pre niektorých mužov je to skrátka spôsob, ako si môžu dokázať, že stále stoja za pozornosť. Jeho sebavedomie môže byť navonok v poriadku, ale hlboko vo svojom vnútri sa cíti neistý. A ten jeho profil mu dáva ilúziu, že má stále možnosti, že nie je zaviazaný. A možno si to ani neuvedomuje, pre neho je to len kliknutie sem a tam, ale pre teba? Za každým, keď si na to spomenieš, je to ako rana do srdca. V skutočnosti tu ani nejde o to, aký má na to reálne dôvod. Ide iba o dve veci. Za prvé, si v pohode s tým, že ten profil stále má. Za druhé, chceš vedieť, čo je za tým, že si priťahuješ mužov, pri ktorých nemáš nikdy istotu, že si ich jediná? Ak si pripravená začať meniť to, čo vo vzťahu zažívaš, tak som tu pre teba.